Vynikajúca organizácia, dobrosrdeční ľudia, významní hostia, vysokokvalitný kultúrny program, populárni umelci, no predovšetkým skvelá zábava. Nasledujúce evanjelické spravodajstvo bude celé venované jednej udalosti a jednému miestu. Navštívili sme cirkevný zbor Trenčianske Stankovce. Trenčianske Stankovce a miestny cirkevný zbor patria do považského seniorátu. V miestnom spoločenskom dome sa v piatok 29. januára 2010 začala svojím prvým ročníkom písať história zborového plesu. Program začal krátko po 19. hodine privítaním všetkých účastníkov plesu, tiež vzácnych hostí, sestrou farárkou Jarmilou Petrulovou z cirkevného zboru Trenčianske Stankovce. Dnes začíname písať prvú stránku knihy s názvom Zborový ples. Prvý podnet prišiel zo strany cirkevníkov práve preto, že aby sme urobili niečo spoločné. Takže sme zareagovali a výsledok je tu. Po pol roku sme tu a spoločne strávime pekný čas. Vzácni hostia, dôstojný brat emeritný biskup s manželkou, zástupcovia Svetového luteránskeho zväzu, vážený brat dekán s manželkou. Vítajte, vážení účastníci plesu zblízka i zďaleka, ktorí ste dnes prijali pozvanie k nám do Trenčianskych Stankoviec. Daj nám vidieť vždy pred sebou Tvojho Syna Ježiša Krista. Sestra farárka predniesla aj krátke biblické zamyslenie a modlitbu. Nasledovala spoločná pieseň Nebeský Bože v podaní jedného z hostí večera ľudovej hudby pod vedením Miroslava Dudíka. Amen. Organizátori pripravili vysoko kvalitný kultúrny program, pozvali na tento ples známe umelecké osobnosti. Využili sme kontakty, ktoré sme mali ešte z Bratislavy a pozvanie od nás prijali pán Miroslav Dudík so svojou ľudovou hudbou. Rovnako tak prišiel Berco Balok a Ivan Ožvát. A máme tu rovnako tak aj hudobníkov Zajačkovcov a pozvanie prijal ako host, čo sme veľmi radi, pán František Kovár aj spolu so svojou manželkou. Práve v podaní pána Františka Kovára, známeho slovenského divadelného, filmového a dabingového herca a recitátora, zaznela báseň pred slávnostným príbytkom, ktorým oficiálne otvorili prvý zborový ples. Pripijme si preto na zdravie. O otvorenie tanečného parketu s ukážkou spoločenských a neskôr aj latinskoamerických tancov sa postarali Branislav Peťovský a Alexandra Guštafíková z tanečného klubu Dukla Trenčín. Nech sa vám páči, tanečný parket bol otvorený, profesionálny, ale tešíme sa, že sa na ňom budeme môcť spoločne stretnúť. Nech sa páči, za zvukov krásnej hudby.